Aké sú kľúčové slová pre jednotlivé znamenie a aká je ich podporná farba? Pozor, nie je to tá farba, ktorá vám pristane, ale je to farba, ktorá vás energeticky podporí. Takže poďme po jednom. Baran. Baranovým kľúčovým slovom je som a idem. Síce nevie ešte kam a častokrát padne na pusu, ale vstane, otrase sa a ide ďalej. Podpornou farbou je červená. Bík. Mám, vlastním. Bíci majú tendenciu niečo vlastniť. To, čo im prirastie k srdcu, tak to chcú mať. Sú majetníckí aj na veci a aj na vzťahy. Keď niečo dobrovoľne darujú, je to v poriadku, len nič si od nich nepýtajte. Ich podpornou farbou je taká kaky zelená hnedá. Bliženci. Myslím. To je ich kľúčové slovo. Potrebujú si všetko premyslieť, potrebujú na všetko mať čas a nie sú celkom dobre ukotvení. Ich podpornou farbou sú metalické farby, to znamená také lesklé. A najlepšie, keď sú tam aj polodrahokamy alebo niečo ligotavé. Kamienky, kryštáliky, to je pre nich veľmi podporná energia. Rak. Cítim. Raci potrebujú všetko precítiť. Oni idú cez city. Preto pozor, aby ste ich city nezranili, lebo veľmi ťažko odpúšťajú. Ich podpornou farbou je taká zeleno-modrá, tyrkysová. Po rakovi ide majestátny lev, ktorý sa na nič nehrá, nič si nepýta a rovno vám povie, že chcem. Keďže lev je slnečné znamenie, tak podporná farba je žltá, oranžová, zlatá. Panna. Panna potrebuje všetko preskúmať. Potrebuje sa na všetko pozrieť zľava, zprava, zozadu, zo spodu. Prv, než sa k niečomu vyjadrí. Aká je podporná farba panny? Nuž, je to zemské znamenie. Takže všetky odtiene hnedej. Po panne nastupujú váhy, ktorí chcú všetko vyrovnať. Všetko zharmonizovať. Sú vrodení mediátori. Neznášajú spory. Ich podpornou farbou je modrá. Nastupuje škorpión. Škorpión žiada. Škorpión žiada vysvetlenie. Žiada papiere. Žiada. Nedá sa s ním vyjednávať, pozná svoje práva a jednoducho vie, čo a ako má žiadať. Podpornou farbou pre nich je čierna a tmavofialová. Môže byť aj úplne taká tmavomodrá. To je ich podporujúca farba. Jednoducho pre iné znamenie tieto farby sú také pochmúrne. Pre nich podporné. Strelec. Strelec všetko vidí. Má prenikavé oči a jednoducho pred strelecom nič sa nedá utajiť. Vidí vám až do duše. A podpornou farbou je kráľovská modrá. Jednoducho majú v sebe niečo také majestátne, niečo také vznešené. Sú si toho vedomé. A podľa toho sa aj správajú. Kozorožec.
Kozorožec si chce užívať. Takže všetko si užijem. To je takým tým kľúčovým slovom. Podporná farba je zas taká zemitá, taká pekná hnedá, pekná zelená. A po kozorozcovi ide vodnár, ktorý všetko vie. A nič nepovie. Nie je to tak. Vodnár nepovie len to, čo nevie. Podpornou farbou pre vodnára sú také kriklavé farby. Čím kriklavejšie, tým lepšie. Jednoducho, oni sú vzdušné znamenie a tie kriklavé farby im ešte dodajú ďalšiu tú energiu. Preto taká farba im pristane a je to zároveň pre nich aj tá podporná farba. Ryby. Ryby veria. Verím je pre nich to kľúčové slovo. A podporná farba, morské farby, takže farby mora, taká zelená, modrá, ich to ukľudňuje a presne takúto farbu potrebujú k svojej meditácii a cez meditáciu a cez tie morské farby dostávajú naspäť svoju stratenú energiu.